participovať na rozhodovacích procesoch, pozerať politikom na prsty, hlavne keď ide o takéto závažné kauzy a také závažné odhalenia, ktoré sú dôvodom aj podaného návrhu na odvolanie premiéra a celej vlády. Takže ja vás v tomto vašom úsilí len a len podporujem. Som veľmi rada, že sa zaujímate o toto dianie a budem rada, keď jeden z vás vlastne ma bude informovať o tom. Ja budem sledovať, či teda balkón sa bude uvoľňovať alebo nie, aby som vedela potom zabezpečiť vašu účasť priamo na terase. Dobre? Ďakujeme. Dobre, takže zatiaľ ste tu, mne je to veľmi ľúto. Čakám na toho pána. Poďte, prosím vás pekne povedať týmto občanom, prečo ste tu zrušili monitor, prečo nemôžu si pozrieť, keď prejdú bezpečnostnou kontrolou, aby nečelili riziku ohrozovania ostatných poslancov a zamestnancov parlamentu, prečo sa nemôžu účastniť dohľadu nad rozhodovacou mocou. A tým, čo robia. Dobrý večer. Aké otázky môžem odpovedať? Tuto boli otázky veľmi... Povedzte mi vy, ako Prečo nemôžeme ísť do môžete ísť do Nenám strážia v tej sále. Môžeme ísť do kinosály? Áno. Môžem? Dobre, tak potom poďme. Dohodli sme sa teraz s predsedom Národnej rady, že 25 ľudí ja si zoberiem do kinosály. Slúbte mi, že tam nebudete robiť. Každý za seba môže. Nám hovorili, že ani včera sa nič nerobilo. Včera sme tam boli. Ja viem, ja som tam včera chvíľku s niektorými ľuďmi bol, preto som sa teraz s predsedom dohodol, že 25 ľudí si tam zoberiem ja tam s vami aj budem. Čo bude ďalej, neviem, či tam potom dostaneme aj ďalších, ale aj to je určitý ústupok, musíme počkať, dokiaľ tu skončí relácia, oni by mali každú chvíľu skončiť, tam nahrávať priamy prenos Teatrojka a potom by sa nás 25 prvých zobrali. Ja osobne tak sa nejak 25 a dohodnite sa, že kto pôjdete so mnou. Dobre? Občania, máte právo. Ja som to mal. Takže ste na to Dobre, ďakujem. tak musíte, hej, tu knihovstálu. Veľmi ma mrzí, že som si nemohla vypočuť podrobne váš rozbor a analytiku celej situácie. Mrzí ma to o to viac, že som ten čas potrebovala venovať tomu, aby som občanov, ktorí sa chceli zúčastniť a pozorovať toto dnešné rokovanie, veľmi prácne som im sprostredkovala prístup na toto dnešné rokovanie, či už na balkón alebo do kinosály. Veľmi ma mrzí znova, že tak náročné témy, ktoré tu dnes rozoberáme a tak závažnú spoločenskú tému, ktorú tu dnes rozoberáme a to je odvolanie premiéra a celej vlády, že takúto tému rozoberáme v nočných hodinách, že sme nútení ako poslanci pracovať po nociach ako dáky zlodeji. Veľmi ma mrzí to, že dokonca tým, že sa snažím občanom sprístupniť ich účasť na balkóne, som dnes bola označená za túto iniciatívu, že ja dokonca radikalizujem DAV. Ja sa chcem voči tomu ohradiť. Ja chcem povedať, že to, že dnes sa radikalizuje ulica a tak ako som bola včera toho svedkom, že sa radikalizuje aj tento parlament, nie je moja vina. To, čo sa deje na uliciach, je vina arogancie tejto vlády, je to vina toho, že... Pán poslanec Mikloš,